Tej tve sa mi stráca tá 12 000. Ty teba vidím teraz. Teba nevidieť. No? Aj Peťa vidím. Vidím vás všetkých. No, dobre, zahráme vám nejaké piesne ešte. Ktorú? Všetkých zdravtajte, som trvalý ako... Dobre, my si pripieme, hej. Na Peťa, na nás. A na Peťa na nás. A na nás sa vyšlo. Dobre, tam sa... Dobre, a nejakú pesničku. Máte nejaký nápad? Čo ja viem, akože... Ktorá by to mohla byť? Upomienka. To by bolo, čo? Tak to nebola správna. Ešte druhý. Upomienka. No zvihnite ruku, kto pozná pesničku Upomienka. My to prišiel teda večer z roboty. Otvorím si stránku, pozriem novoty. Otvorím a čo v nej zase nevidím. Biela krásna upomienka z polície. Ako to sme si pospomínali na tí traja, čo tu ukázali, že to poznajú. A vieme ešte aj ďalšie. Daj ďakú, čo nikto nevie. My nechceme nikomu vládnuť a nikomu posluhovať. Nikdy viac už na lep nesadnúť, vždy byť voľný, nezávislý, už nikdy viac master and servant. Basgitarista dostáva nejaké, ne? Dostal som inštrukcie, že zahráme Senzor. Ale neviem, či to nemalo byť Senzus. Ale neviem isto. Slušný človek nemá starosti. Pre šanzón, pána Boha, teraz mi to prišlo na rozum. Nie šampón. Senzor. Všetky tie vaše výmysly a moje krepovinsky, čo rozprávam, sú nereálne, lebo my ich nehráme. Tie 800-wattové aparáty zanechali. Za 30. Všetko by to bolo krásne, ako by to bolo romantické, keby sme to zahrali. Slnečka by nám vytiekla z oka, ale bohužiaľ. Nevadí, zahráme prácu.
prácu, nemám už povedíš, že bez práce nie sú boháče, nie som to už pochopil. Nemám prácu a nemám prácu, nemám už povedíš, že bez práce nie sú boháče, nie som to už pochopil. Nie som už pochopil. A otvorený list vláde dáme. Na bubeníka je dobré, lebo to u nás není také. Fakt, že to my nerobíme. Fakt to my nerobíme.